z lidí. Dneska si otvoríme úplne celý Brawl Pass Plus. Začneme. Piny a skiny si tam budem nechať na potom. A ostatné otvoríme teraz. GG. No, asi mi to nemá čo padnúť, že jo? Keď má všetkých brawlerov. Už to hrávam niekoľko rokov, chápete? Preto mám všetkých brawlerov. Kamo, ja mám takú smúdu. No, troška som nakupovala, ako môžete vidieť gemov. Ale nie. Ale áno. Chápete, musel som troška. Kamo, toto bude dosť dlhé opening. Prosím, takú legendárku by tu mohol, aj keď, čo by mi mohlo kamarádi padnúť z legendárky. No, keďže ja mám všetkých brawlerov. Kamarádi. Hneď, môžete mi dole, ak chcete, napísať do komentáru, kto hráva Brawl. Lebo ja určite, GG mám 15%. Legendary! Lebo ja určite áno. Prosím, dáte dobre. To ste si asi nevšimli, že jo? Pred chvíľou mi čo padlo toto. 1000 coinov. Nie, coin. Si nemá nevšimajte, keď sa také sú mariny, že jo? Nebojte, bude aj viacej videí. Nebral... No, pokračujem. Napíšte dole do komentáru, že kto hráva Bravku a koho to baví. A dávam takú úlohu. Čo vás baví viac? Fortnite alebo Bravko? Ma zaujíma. Lebo za mňa osobne... Obidvoje je dobré, ale kamo, Bravkom lepšie za mňa. Hopsa, pardon. Som nepovedla. Ja som sa dohodol so Supercell, že mi budú dávať viacejkrát tento Brawl Pass. Legendary! Ja, nepýtajte sa prečo mám starý Brawl Pass. Lebo som si chcel požičať od ešte chvíľku, chápete? Lebo chápeš, ja som dlho nehral, tak som si potrebovala, ja som natáčala občas Fortnite vtedy, tak som potrebovala toto. Tak som popýtal Supercell, či by mi nemohli vrátiť sezónu dozadu. No hej, ale pritom mám sezónu dopredu, viete jak? Viete prečo? Lebo druhú season bude taký budú Brawl Pass skiny na Edgara. Ak chcete, tak vám ich ukážem. Chcete? OK, ukážem vám. Epic. Hneď ako to otváram Brawl Pass Plus. Ako vidím, už sme za chvíľku u konca. Snešajte. Už sme u konca, ako vidíte. Otvoríme si ešte spolu ten legendárny Star Drop a ukážem vám tie skiny, hej, ľudia. Koiny sú že vraj najlepší liek. Teda co? Ale tady máme aj osobitný legendárny Star Drop a tam bude GG, iba 1000. Ako vidíte, máme legendárny skin na Stewa. Dobre. No, vidíte, mám propas. Mám samozrejme, ja mám všetko, čumte, všetko úplne na 11 hyper. Čo máš hyper? A mám dopredu Kazet. Kazet bude nová brawlerka. Je to, ako vidíte, ultra legendárka. A tady máte gadžety. Prezrite si.
Dobre, ideme ďalej. Gíry podľa mňa také isté. Star Powerky takéto. Isté. A Hypercharged. Viete čo, ja si pre vás budem mať takýto skin. Ja už som si ho kúpil. No, proste mi padol. A takto. Ale, a čo mám ešte? Je to tak, onakenčí. Tak mám toto. Ja mám všetky legendárne skiny, to vám hovorím. Pozrite. No hej, ale teraz to je nepotrebné. Ja idem na toho Edgara. Ukážem vám, ktorý skin bude dopredu, hej? Čujte. Toto už som mal, kamarádi. Ja to mám všetky skiny, proste, hej. A sa ma nešumajte. Mecha, Edgar, čumte. Mám všetko proste. Všetkých troch. No. Tento. Bude. Brawl Pass bude tento. Edgar. Hustý, čo? Tento Edgar. Brawl Pass. Mám 5%. No, a posledný Edgar a idem nabíjať. A tento. Ja obvykle hrávam s týmto Edgarom. Lebo sa mi s ním dobre hrá. Chápete? Je strašne OP. Tento diel je konec a ešte vám rýchlo ukážem skin na Big V. A to je všetko. Ja mám vlastne nemám skin, ale budem mať. Ja mám všetky. Tak troška. Napríklad tento, kámo. Super, jak sa hovorí, Supercell poťahal, teda co? Tak čaute lidi, u tohto sa lúčim a čaute.